Tak vás tu vítam, moji milí zlatí, dnes opäť. Dnes sa ide robiť grilovanie, však teda treba raz. Ideme robiť grilované fašírky, ale čo je, to vie každý, ale ideme to robiť, viete ako, ideme to robiť na cibulovej omačke. Tri cibule, najprv spravíme tú omačku. Tri cibule nakrájame na polmesiačiky. Je to jednoduché, málo surovín, takže to máme ja rada. Žiadne komplikované recepty. Bude tam sojová omáčka, takže pozor na sol tiež, aby to nebolo príliš veľa. Dáme tam korenie. To je také chlapské jedlo toto celkom, lebo je to na pive. Pekne hneď, nie? Trošku to zasypte hnedým cukrom, aby to krásne skaramelizovalo. Takú malú polievkovú lyžicu. Môžete aj väčšiu, toto je veľa cibule, takže tu sa kľudne tá jedna polievková lyžica prežije. Dobre, dajte tam sojovú omáčku. Asi pol deci, dosť. Pekne nech sa nasiakne tá cibula tou sojovou omáčkou. A zalejeme to asi 1 deci piva, čierneho. Necháme to tak 20 minút, pekne, ja to aj trochu prikryjem. A necháme to tak 20 minút tak spraviť. A medzi tým si ideme ugrilovať fašírky. Hovädzie meso, hovädzie si zoberte. Ideálna by bola samozrejme sviečková, ja mám myslím, že predne. Takže to bude tak a trošku hrubšie pomleté, čo nevadí, však je to v poriadku. Veľmi jednoducho, sol, korenie. Tak, jedno vajíčko, ktoré som si zabudla vybrať. Jedno vajíčko, trochu struhanky. Trošku tam dajte aj piva, nech už keď sme teda v tom, tak už aj pivo. Tak. A miesime dovtedy, kým to celé neprejde. Tá struhanka tam je dosť dôležitá, lebo ona pojme aj tú šťavu z toho mesa, aj šťavu, aj to vajíčko a spracuje aj to pivo, takže to bude fajn. A ideme robiť fašírky. Ja ich dám takto. Samozrejme, že môže to byť na grille, môže to byť na normálnej pánvici, veď to nemusí byť na grille. A ak chcete robiť na grille, ono je to také ošemetné, lebo ono sa to pripečie a zle sa to potom odtiaľ vyberá. Jedna finta tam je samozrejme, ak to chcete na grille robiť, tak je dobre, keď to trolinku polejete olejom. Potom to nie je také prilnavé. Tak, aj z druhej strany. A môžeme to dať na grilovaciu pánvicu, alebo teda na grill. Tak. Z obi dvoch strán, podľa toho, aké máte meso. Ak máte sviečkovú, tak len chvíľku z jednej strany, z druhej strany. Ak máte iné meso, tak trochu dlhšie, ale ono sa to bude ešte dusiť na tej cibuli. Takže ono to môže len tak z jednej, z druhej strany, len tak to trošku spravíme. Pozrite, celkom dobre sa to otáča, keď je to naolejované. Takto len z jednej, z druhej strany, chvíľku. Je to tak do poli urobené. Ja to sem poukladám a necháme to ešte takých 10 minút. Necháme to tak dorobiť. Krása. No dobre, tak robkaj sa. No, tak je to hotové. Hovädzie meso nepotrebuje veľa, ale predsa len trošku sme to podusili a dobre sme spravili. Tak sa pozrite na tú nádheru, tá fantastická cibula s pivom a so sojovou omáčkou a trošku karamelizovaná, to je niečo úžasné. Môžete to jesť s chlebom alebo s našimi plackami, obľúbenými grilovanými. Ja som urobila tu na tieto. Pozrite, ako to pekne k tomu vyzerá, to sú na grille, tiež horúce, teple musia byť. A ešte to aj trošku ozdobím, takže ak máte chuť na takéto baječne grilované fašírky s cibulovou omáčkou na pive, tak nech sa páči na mojej stránke zuzanamachova.sk. Dobrú chuť!